No trošku bolo na konci, tak preto si dal ten gól, ne? Asi im bola zima, tak som začal bojovať. No dobre, ale tak asi poďme vážne. Zvládli ste veľmi dôležitý zápas, boli ste tabulkoví, pomalí susedia, trošku ten sused sa vám vzdialil, takže veľké víťazstvo. Tak ja si myslím a môžem hovoriť asi za všetkých, že bol to skvelý tímový výkon. Každý bojoval, každý drel, chceli sme tie 3 body a urobili sme preto všetko a zaslúžene sme vyhrali. Dunajská Streda doteraz ako jediná si dovolila zobrať z tejto horúcej pôdy 3 body, tak ste im povedali, že to už bol asi posledný krát, že to bola asi náhoda? Tak hovorili sme si v šatni, že musíme to odčiniť, tú prehru a podarilo sa, takže sme šťastní. 8 bodov, to je už také celkom slušné, nie to povieš? Ja si myslím, že hej, ale tak netreba podavovať, ešte je veľa kôl do konca, takže musíme ďalej bojovať, ďalej na tréningu makať, aby sme boli pripravení na každého supera a nám to bude ešte lepšie. 8 bodov to je síce od chrbta, ale keď sa pozriete pred seba, tak tam sa to trošku svrklo, ten náskok zase. Tak chceli by sme určite ísť čo najvyššie, no tak uvidíme, ako to dopadne. Snažíme sa, trénujeme, takže uvidíme. A si sa to zápas užil? Tak užil som si ho, tešil som sa na tento zápas a som rád, že sme vyhrali 4-1 a že som mohol tým golom pomôcť týmu. Pekne si sa tam otočil s loptou, to bolo také trošku nadstavo proti Jeseni v tvojom podaní. Tak aj s trénerom sme sa o tom rozprávali cez počas šatní a som rád, že mi to tam pomohlo. Tak ako sme sa rozprávali, tak taký gol by aj vyšiel.